Vitaj pri počúvaní podcastu Zdravie, energia, výkon. V týchto krátkych epizódach ti prinášam myšlienky na zamyslenie sa určené k tomu, aby ťa poučili a inšpirovali na tvojej ceste k lepšiemu zdraviu, mentálnemu a fyzickému výkonu. Každá z týchto myšlienok je založená na mojom osobnom rozvoji, štúdiách a aj praxe pri práci s ľuďmi. Ak chceš viac, navštív sk.dan2tv.eiss.eu. Dnešná otázka z publika ohľadom zranení a ako si zmeniť stravu počas zranení a ako sa udržať v kondícii. Táto otázka mi prišla priamo cez Facebook, takže tu je. Behávala som 3 roky celkom aktívne, cez 300 km za mesiac. Žiaľ už týždeň som PN, zrejme meniskus a nebudem sa ešte dlhšiu dobu hýbať. Netuším čo robiť. Ako zmeniť stravu a ako sa tak udržať v kondícii? No poprvé, stravu sa v kondícii neudržíme, takže môžeme počítať s tým, že pokiaľ netrénujeme špecificky v tomto prípade behanie, tak nám tie výkony budú padnúť. Čím dlhšie netrénujeme, tým viac sa detrénujeme, alebo tá kondička bude klesať. V prvom rade to bude výbušná sila, maximálna rýchlosť, až potom nejaké tie adaptácie vytrvalostné, ktoré sme rokmi nadobudli. Ale čo sa týka stravy, tak môžeme podporiť svoju regeneráciu, svoj nástup späť do tréningu a tu sú teda pre teba tipy, čo môžeš robiť, aby si sa čím skôr dostal naspäť do tréningu a čomu sa vyvarovať. Bola chyba, ktorú som ja robil, ktorá mi dramaticky predĺžila môj návrat do tréningového procesu. V prvom rade, strava počas zranenia sa veľmi nelíši od tej bežnej stravy. Stále chceme mať pestrú stravu obsahujúcu zeleninu, ovocie, celozrnné obilniny, strukoviny, zemiaky, mliečne výrobky alebo ich rastlinné alternatívy, ale pozor, ktoré obsahujú aj vápnik, rôzne druhy bielkovín, rôzne orechy, semienka, avokáda, čiže tie zdravé zdroje tukov. Navyše je vhodné doplniť isté látky. Nemusíš používať doplnky, ale ja som zastancom food first approachu, čiže prístupu, ktorý zameriava v prvom rade na jedlo samotné, pretože jedlo samotné obsahuje ďalšie látky, ktoré ti môžu pomôcť a suplementáciu, alebo teda tie výživové doplnky zaraďovať, až pokiaľ to neviem dostať z jedla. Takže omega-3 tie pomáhajú napríklad so zápalovými procesmi, čo pri takom zranení menisku alebo podobných zraneniach často býva aj po operácii. A dobrými zdrojmi sú napríklad drvené ľanové semienka, konopné, chia semienka, potom to môžu byť niektoré ryby a potom samozrejme ešte aj tie doplnky a môžu byť rybí olej alebo aj rastlinné. Vitamín C pre imunitu. Veľa ľudí napadnú citrusové plody, ale taká paprika červená, kvasená kapusta a kiwi sú úplne mega zdrojmi. Potom samozrejme pomôže aj vitamín D, ktorý pomáha hlavne pri zraneniach kosti. Môžeš dostať napríklad aj zo sušených hríbov, ktoré boli sušené pod UV svetlom alebo na slnku. Dôležité sú aj bielkoviny, pretože bielkoviny sú dávajú štruktúru, že všetky spojivové tkaniva, všetko sa vytvára z bielkovín, je to stavebná látka. Pokiaľ ich máš v strave menej ako 1,6 g na kilogram, tak potom je vhodné doplňať a tam môžu zase tie doplnky v podobe nejakých proteínových práškov pomáhať. Hlavný rozdiel však môže byť v energetických nárokoch tela. Samozrejme, že závisí od toho zranenia, či je to menšie, väčšie, nejaká vážna operácia a podobne. Pretože napríklad po takej operácii, aj keď ležíš na lôžku, tvoje energetické nároky tela môžu byť značne zvýšené, pretože práve to telo vydáva tú energiu, ktorá je potrebná na opravu tela. A to môže znamenať, že aj keď ležíš na posteli, tvoje energetické potreby sú podobné, ako keby si trénoval. Takže netreba sa preto zbytočne strave obmedzovať a môžeš pociťovať možno aj zvýšený hlad, alebo ak si myslíš, že
bože, ja som hladná, teraz priberiem, ak budem jesť. To si vyhoď z hlavy, pretože veľký pokles energie môže oslabiť imunitný systém a spomaliť tvoje zotavovanie sa. Na druhej strane, pri vysoký príjem energie, ktorý môže byť spôsobený jednoducho tým, že sa prejedáme, vedie k zvýšenej miere zápalov tela. Preto tam chceme mať aj ten balans, neobmedzovať sa príliš, ale to neznamená, že teraz sa budem prejedať. Pretože pokiaľ sedíš na lôžku a tak je možné, že budeš zaháňať frustráciu alebo iné emócie práve jedlom. V prvom rade sa teda zameraj na výživnú stravu a jedz podľa pocitu hladu a sítosti. Toto je excelentný príklad, kedy môžeš toto praktizovať. Ako pomôcku ti navrhujem použiť rozloženie taniera, kde polovica taniera by mala byť pestrá zelenina, to je jedno či varená či čerstvá, štvrtina taniera budú zdroje bielkovín, štvrtina taniera zdroje komplexných sacharidov, ako napríklad solozrnné obilniny, strukoviny a prípadne ešte nejaké ovocie. A keď k tomu prihodíš ešte záhras tých drvených ľanových semienok alebo vlašských orechov pre omega-3, tak to bude úplne super. Takže čo sa týka ešte z výživovej stránky prejedania sa, väčšinou nechceme tam mať tuky, ktoré sú nezdravé. Nazvime to, alebo menej zdravé. Pretože tie narúšajú imunitné funkcie. To znamená, že treba obmedziť sladkosti, vyprážané jedlá, fast foodové jedlá a alkohol. A keď sa vrátime ešte k tomu mindsetu, tak tu je taká moja najväčšia chyba, ktorú som počas zranení robil. Nebol som trpezlivý a bál som sa, že stratím kondičku a že zbytočne priberiem. Preto som hľadal kreatívne spôsoby, ako cvičiť. Keď som mal zranenú nohu a nemohol som behať, tak som kráčal, lebo však nechcem stratiť vytrvalosť. Keď som nemohol už ani kráčať, pretože som si zhoršil stav tej nohy, začal som cvičiť viac na hrazde a s kettlebellom, pretože s kettlebellom aj môžem trošku precvičiť aj srdce, srdcovo-cievny systém. A to ma viedlo k tomu, že som si presilil zápestie. Takže som mal nakoniec zranenú nohu aj ruku a vtedy som vytiahol z rukava žolíka v podobe prerušovaného hladovania, alebo to poznáš ako intermittent fasting. Čiže som zredukoval tým aj energetický príjem, aby som náhodou nepribral. No a toto celé zmýšľanie mi predložilo dobu regenerácie o mesiace. Proste tie zranenia sa dlho hojili, normálne, čo by to možno trvalo 2 týždne tým, že som tomu nedal pokoj alebo nedal som si pokoj a ešte som do toho aj redukoval energetický príjem, pretože bože, čo keby náhodou priberiem, čo dám ruku do ohňa za to, že by sa nestalo, tak zbytočný stres pre telo, zbytočné komplikácie. Prosím, neopakuj moju chybu. Ak chceš vedieť viac, tak v opise podcastu ti dám ešte odkaz na článok, ktorý je zameraný práve na výživu počas zranení a choroby, kde sú popísané ďalšie tipy, triky a je tam aj jedálniček pre príklad, ako sa stravovať, dajme tomu počas zranenia, ktorý zahrňa tieto veci, ktoré sme spomínali, ako vitamín C, omega-3 a tak ďalej, aby si ich mal práve dostatok. Takže pozri sa tam. Pokiaľ sa ti táto epizóda páčila, budú sa ti páčiť aj dlhšie epizódy a e-mailový newsletter Zdravie, energia, výkon, ktorý vychádza každú nedeľu. Prihlásiť sa k jeho odberu môžeš na odkaze, ktorý je v popise podcastu.